Ale nie na chalanov. Myslím vtáky čajky. Nemám rád vtáky. Čajky. Chápeš, čo myslím? Iné vtáky mi nevadia. Chápeš, že? V rámci normy. Takže máš rád vtáky, ale nemáš rád vtáky. Čajka je škodec, nie? On, to je škodca. Čajka. To som niekde čítal, že to je škodca. Mám rád... keď sa rieši vták, ako vták a nie cicavec. Počkaj, nie. Orol je cicavec? Orol nie je cicavec, nie? On nie je cica. To je pičovina. On má vajca. On sa liahne. To som dojebal. Jeb na to. Orol je mis. Tak povedz, čo je orol. Však oni. Dravec. Je to dravý vták. Dobre som povedal. Ty si najebaný. Vy absolútne nechápete, že ja som ten, kto toto vedie. A vy si myslíte, že to ste vy, ale ja som inak strašne vzdelaný človek. A všetko hento, čo sa pýtam, viem. Ja len skúšam vás, že jak zareagujete a že či to niektorý z vás viete. Kľudne mi daj 10 otázok ohľadom prírody, ty kokot, a 10 otázok ti odpoviem správne. Ako vznikol vietor? Zmena tlaku, teploty vzduchu, eta charašo, eta teplota zima, eta zima, eta teplo, sa zrazí a vznikne vzduch. Chápeš? Čo je kontinentálny drift? Čo je kontinentálny drift? To je zosun pôdy. Nie, to ti poviem. Kontinentálny drift je tam, kde sa dve litosferické dosky spájajú. Je to tak? Je to tak, ty kokot, či neni? Okamžite mi odpovedz. Sám nevím. Takže, ty sa ma pýtaš otázku, čo sám nevieš. Odpoveď. Dobre, idem schválne sa pozrieť, či sme mysleli to isté. Kontinentálny drift. Wikipedia. Pôvodnou myšlienkou, že kontinenty do sebe zapadajú, ktorá vyslovuje... Drž píču, ja chcem vidieť. Je to... Tvarová podobnosť niektorých kontinentov. Vymenujú všetky sviezdy slnečnej sústavy. Slnko. Dáš mi sap? Za správnu odpoveď? Či čo? Budem zadarmo odpovedať! Čo sa skladá ozón a jaká je jeho značka? To som veď... Počkaj! To ti poviem. Ozón je... CO3. O3? Ty kokot. Iba O3? Jebe ti. Sa mi to spravili na mojej schémy, jak mal Tony Stark v Iron Manovi a rýchlo som si to potreboval poprehazovať. Ale skoro som bol blízko. Na to, že som 40 ročný a mám iba základnú školu. To je pôjde, nie? No dobre, tak poďme na to. Let's go. Otázka za 100. Krv rýb sa odlišuje v... Nie. Žiabrach, to viem. Pokračovať. Čo zničilo v roku 79 národné prvé mesto Pompeje? Sopka. Čo znamená v preklade francúzske meno bonjour? Bonjour madame. Akú hodnotu má tangent 45 stupňov? 1. Počkaj. Nie matika! Ja neviem, vypadom na matike! Jedna. Prvá garantovaná hranica. Aký vysoký je Mount Everest? 8848 metrov. Áno. Haha! To čo je? Kto by sa tak rýchlo vedel? Nikto. Pri komu bojovali Peržania v perských vojnách? Peržania? Čiže aj proti Egyptu. Tak rozhodujem sa medzi Egyptom a Gréckom. Kelti a Syria, to je shit ako kokot. Perská vojna, však to je Alexander prvý, teda veľký, ale... Pušia, proti komu bojoval ten kokot?
Žltá odroda kmeňa, kremeňa sa volá citrát, citrín, citrón a citran. Dobre, tak citrón to asi není, to je akože, to by bola pičovina. Citrát, citran, citrín. Jedno z toho, buď, lebo to je dvakrát A. Buď to bude citrát, alebo citran. A myslím si, že to, alebo dva, alebo N na konci. Citrín, citran. Dáme zavolať známemu. Nazdar, seba. Nevieš si dať rady otázkou, žltá drda kmeňa sa volá. Let's go, ďalšia. Ktorý z nasledujúcich športov nie je v modernom 5 boji? Ja by som dal, že šerm. Lebo to, kurva používa šerm. Je to buď C, alebo D. Počúvaj, to je také tupé publikum, že to je ako že v piči. My sme tvoje publikum, však ale vy píšete rovnako jak vy. Chápeš? Tam C. Easy. Dobre, vy ste boli publikum. Dajme tomu, že by ste boli publikum, lebo henty boli tupci. Ktorý ruský kar mal pri vlastných hrozný? Ivan. Ale Ivan, ale jaký? Ivan IV. Hrozný. No jasne. Krátko zrako sa odborne povie. Miofag je shit. C-čko bolo teraz. Je to buď mioza, alebo miopa. Je to mioza. Ty skurvenec! HA! Bolo to druhé! Miopa! Vedel som, že to je jedno z tých dvoch, ty kokot. Dobre, ešte raz, dáme speedrun. Ústavná sústava písmen, abeceda. V akých jednotách zamerá tlak? Pas... Paskalo. Koľko druhov krvných skupín u človeka? A, B, C... A negatív, B negatív? A pozitív, B pozitív. 0. 5. A nedáš mi len si tupec? 5. Hrať, ešte raz. Koľko menšia je jednotka pre... Koľko menšia je jednotka pod predponou deci? Pol deci. 1000 deci, 100 deci, 10 deci. Desať. Jednoznačne, ideme ďalej. Ktorý geometrický útvar má 4 strany? Štvorec. Čo? Ktorý geometrický útvar... Jaj. Možno keby som čítal v pohode, tak... OK. Súčet stupňov úhlov v trojuholníku je 100... Je to 30, 30, 30. 30, 30, 90. Však 3x3 je 9. Však 3x3 je 9! Vnútorný uhol není 30 stupňov! Horný úzol medzi listom a stonkom alebo vetra a kmeňom sa volá... Čo? Horný úzol medzi listom a stonkom vetra sa volá... Liko. Kde je mi kokot? To kto písal Liko? Máš timeout. Hneď máš timeout. Všetci máte timeout. To prečo ste ma ujebali, že Liko? Ja som bol na 32 000 už! Ja neviem, to je ťažká hra na mňa. To je ťažká hra na mňa.